a vy môžete prísť bližšie. Tak to ste cvičky. Pozor na naše cvičky, ktoré prosím teraz pracujeme. To ste to vy? Prváci. Prváci. A vy ste dnes mali krásny deň však. Áno. Čo ste zažili bolo? Pasovačky. A páčilo sa ti? Áno. Čo sa ti najviac páčilo? Keď sme spievali Zlatú bránu. Zlatú bránu. No, ja sa vás teraz chcem spýtať, na čo ste tu teraz prišli? Lebo už je noc, že ste mali spať. Na čo ste tu prišli? Čo ste chceli spoznať? Kráľovského slovo. No No. dobre, tak ja sa to takto spýtam. Vy koľko chcete rokov byť v tom Sulkovom kráľovstve? 9. A budete mať také známe, lebo my tu dávame aj známe. Aké známe chceš tu zberať? Jednotky. No tak chcete takto zberať jednotky. Veľmi rada. A potom zrejme, keď teda budete mať tie jednotky a budete mať čas, tak nám zrejme pomôžete aj s oblohou však. No tak mi poďte ukázať, ako by ste ozdobili našu oblohu. Večernice vám dajú vy si nájdete miesto na modrej oblohe a pomôžte. Ďakujem. No a vyberte miesto, kde ich záleží. No úžasne. Veľmi pekne. Vidíte, ako je to krásne? Tá práca nebola veľmi namáhavá, naše večernice ste odbremenili, tu si teraz môžu oddychnúť a vás za odmenu zavedú do prvej našej komnaty. A vás čaká veľký preklad. Tak poďte. Ani si nás nevšimli. No. Ale sme vás počuli. No, viedli sme vážnu debatu o tom, kto je múdrejší, či chlapci, či dievčatá. Ale myslím, že tentokrát to bude narovnako. Raz, dva, tri. Vítajte v komnate múdrosti. Ďakujeme. Metlá, poď mi pomôcť. Prestaň mi hovoriť Metla, ja za to nemôžem, že som taká poriadku milovaná a za to, že ťa smetím do zrkadla povrchu, vidíš? No, správne. Katla je šupka na Islande. Hekla. Hekla tiež. Katla, hekla. Ja nemôžem. Čakaj, počkaj, to si ty? Viete, aká je červená kapusta? To je ako normálna, ale nie taká červená. Taká červená ako tvoj otvík. Ale nedýchni si moc. Iba trošku. Cítiš? A vieš, čo to je? Ocot. Vy ste mali ocot na prírodovede, že? A máte radi prírodovedu? Či prvou či čo to je? Počkaj, teraz to čo bolo. Teraz nalieme do 2 kaničiek. Či do 2 skúmalík. Viete, čo to je? Skúmalka. No, a nalieme do 2 šťavu z tej našej kapusty. To je jeden sa na Hej, to je jedno. Toto je soda bikarbona. A viete, na čo sa používa soda? Keď to dám k tej šťave, tak to zmení farbu. Že sú zlatí? Aká to je farba, viete mi povedať? Zelená. A viete, čo je toto za farbu? Rúžová. Krásna. Napáka má Teraz taký to srdíček. zmiešam. Raz, dva, tri. Fíha. Vidíte? Spravilo to farbu niečo medzi octom a šťavou z kapusty. Páčilo sa vám to? Áno. Takže toto je žeravina, na ktorý si musíte dávať maximálny pozor. Takže ak sa teraz popálim, tak ja môžem aj zomrieť.
No, môžete to spáliť maximálne. Ale môžem z toho aj Hejko. No, hejko, spraviť. A poznáte ešte nejaké sopky? Už nie. Tak ja vám poradím zväzu. žeravinu si nalejeme do Popocatépetl je v Mexiku. Tak, tuto máme Že to nejak. farby duhy. Sú to vlastne duhové kryštáliky, a ktorý si vyberete. Tak, teraz do toho nalejeme, pozor na toto, je sloní sopen. Až za ďalej. Ktoré sme priamo z Afriky. Priamo z Afriky. Vy ste úžasné, že ste tam stihli zabehnúť. No, však to sme teraz asi 15 minút na To preto ste sa tak hádali. No. Že, deti, počuli ste, ako sa hádali tí chlapci? Teraz to Či tí dievčatá? zamiešame. A teraz opatrne, lebo je tu toxický sneh. Toxic. Pozerajte. To je ešte odsud. Tak môžem. Katka, to je žeravina. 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 Ako je to? Byte bol tam žeraviny ešte. To bude krajšie hýkať. Páči sa vám to? Dáme ešte, nech to viac pretečie. Áno. Ono to vybuchne už, ja sa bojím. Ja nejdem. Ja idem preč, ja sa bojím. Sopka! Joj! Sopka! Sopka. Vypočítaj si dva a dva to je 4. Tak oni to vedia lepšie než ja. Kráča auto, kričí, zastav auto, Anča kričí. Vidíte to, čo vidím ja? Hej, čo to môže byť? To musia byť určite. Nemám tušenia. Nie sú to náhodou škriatkovia? To nie sú škriatkovia, to sú deti. Jej, ahojte! My sa vám teraz predstavíme. Ja som Becky. Ja som Tami. A ja som Verdy. Ty si Miško? Tak, a ešte máme Sobíka Rudolfa, ktorý zaspal pri ozdobovaní vianočného stromčeka. Pomôžete nám ho zobudiť, prosím? Áno, poďte. Zobudíte ho tak, že 3-krát zakričíte Rudolf zobud sa. 3, 4. Rudolf, zobuď sa! Rudolf, zobuď sa! Rudolf, zobuď sa! Čo ma budíte? Ahojte, deti. Viete čo? Dobre, že ste prišli. Moja mama mi dala tak ťažkú úlohu ozdobiť vianočný stromček. Naučite ma prosím, ako sa robia vianočné gule. No tak poďme na to, sadnite si ku stolom. Budeme robiť takúto guličku. Dáme vám takéto guličky a budete na ne pripichovať vločky zo špendlíkmi. Takto Môžete vyložíte a zapichnete ihlu. Tak, a to po celej guličke. No ukáž, no ty si nejako extra šikovný, pre pána Jána. Je ti to chytné, no? A ty si to budeš. Ideš do prsta, lebo ti bude tu jačať. Joj, pomôžem ti? Tebe to ide krásne, naučíš ma to. Dobre, my myslíme. A my si kúpila aj do toho chytne taká strá. No, dvaja. Kto sa bojí? Nikto. Nikto sa nebojí. Pani učiteľka ja mám odvážne deti. No, pani učiteľka je super. Nie, počkaj, Sulko, to je naša. Ona už môže ísť rovno do 5. ročníka, tak? Áno. To je pravda, ale my ju nedáme. Dobre. Ona chce postupne. Každý najlepšie, keď ide postupne. Tak. Si prišli do komnaty? Ty povi, tu sa naučíte športovať. To sa teší
Vynikajúce. A teraz si zober loptu. Ja ti ukážem, čo tu urobíš, áno? Chytíš loptu, takto prejdeš, prekračeš. Hodíš loptu, skočíš na pravú police, zobereš ho a jesť. Áno. No, poď. Výborne. Hoď do koša. Nevadí. Skoč teraz. Zober hokejku a kopni loptičku do brány. Výborne. Neboj sa, Alicka, Suzne. No i poprstieraj, poď donútra. No to neviem, ale čo ty asi tu nič nevypútuješ. Ahojte, detička! A čo teraz sa vyjde? A ideme na to dosť. Pokračujte ďalej. Poďte ďalej a pozor na pavučiny. Pozor na pavučiny. Poďte, všetci sme sa hlásili. Vítajte v komnate odvahy. Pokračujte ďalej. Buďte odvážni. Strašidlá sú dobré. Ideme. Počkajte na pani učiteľku. Oni ma predbehli. Odvážni. Počkaj. Nebudeš moc tak odvážny. Ideme hrdo. Sme prváci. Páčilo sa vám. Počkať, Kastelánka, si musí spočítať, či sme tu 5 vchádzali, či naozaj 5 vychádzali. No, 1, spočítajte vám to k tej 2, tej 3, 4, 5. Nikoho sme nechali v Nie,
Nie. Nie, no čo? Už ste šikovní? Už ste múdri? Nie. A ste aj zdatní, siláci? Nie. A ste... A čo, trošku ste sa aspoň báli? Nie. Trošičku. Iba vám nie.